Ocenenie sa udeľuje za vedecko-výskumnú, publikačnú, podnikateľskú a popularizačnú činnosť v oblasti technológií, nanoštrukturovaných biosenzorov a medicínskej diagnostiky. V skupine sa venujeme systematickej práci v oblasti diagnostiky rakoviny a prostaty. Veľká väčšina týmu bola v minulosti tvorená práve študentami, doktorantmi, ktorí zostali potom na našom pracovisku ďalej pracovať. Ale v nedávnej dobe sme získali naozaj veľmi kvalitných ľudí už z PhD, ktorí prišli do týmu. Za najväčší úspech považujem to, že naozaj snažíme sa o to, aby tie naše vedomosti sme zúročili v tej aplikačnej sfére. To znamená naozaj to, že potenciálne naozaj môžeme v budúcnosti vyvinúť nejaký diagnostický prístup, ktorý môže v skorom štádiu diagnostikovať rakovinu, či už je to prostata alebo prsník. A tešíme sa z toho, že naozaj záujem tých ľudí, aby si mohli vlastne tie naše diagnostické metódy vyskúšať, je obrovský. V týme som ostal pracovať po ukončení PhD štúdia, vlastne kvôli tomu, aký bol dobrý kolektív jednak a že tam bola veľmi dobrá perspektíva a v podstate veľmi, veľmi dobré zameranie. Na Slovensku dá sa povedať, že dosť unikátne a mali sme dobrého šéfa. Ja keď som tam išiel, tak som úplne nevedel, že čo budem robiť. V podstate to, čo som začal robiť, je úplne mimo môjho oblasti a štúdia predtým, ale myslím si, že to, čo sa tam teraz robí, najmä v tej oblasti diagnostiky, je dosť podnecujúce pre mladých ľudí, aby tu aj ostávali. Myslím si, že veľký úspech je to, že tento tím sa v podstate dosiahol uznanie odborníkov z rôznych oblastí, nielen z akadémie a univerzít, ale v podstate akceptujú nás lekári, akceptujú nás ľudia z priemyslu, z biznisu a sú s nami ochotní v podstate sadnúť za jeden stôl a rozprávať sa o tom, ako by sme toto celé mohli ďalej posunúť.